Ja si myslím, že ja. teraz v tejto. Nádhera. Dobre, no. Ja toto keď chytím, tak sme vybavení. No. Potom sme robili ešte jedno šestečko. 3/4, chlapče, tak krásny bol, no to je v piči. Ty začínaš, nohy slep, prsty, 3 pokety po sebe, 3 pokety, potom prechádzaš do oného, do previsu, tam sa vytlačaš do spodiakov, križuješ nohy a vrch je, že úplne insane shit. Mišo to dal, lebo on tam chytil oblinu, ktorá mu držala, nám všetkým to nič, ty kokot. A ja som tam jednu vec skipol, vďaka tomu, že som dlhý, ale dostal som tam spraviť slty. Proste top sme nevedeli vyriešiť ani za piču. Sme to skúšali, až sme si vydreli kožu a šli sme domov. Ty máte niekto toaleťak? Nie. Ja som sa bol vysrať, som myslel, že sa neutrediť. Akože, kamo, prišiel som sem a ja nosím, ale ani autom nic nešli. Erik mal v aute a kamo som bol v takom stave som bol, že neexistuje, že by som stihol ísť pre hajzlek. A určite to nechcem doľa. Na to je zaujímavé. Pečko. S týmto určite to má ide veľa. Kam idem teraz? Doľava. Ľavá ruka ešte. Ešte sem? Nie. Nie? Tu daj ruku a potom Aby ste sú tie moderky úplne. právu tam budeš mať. Výborné sú. Áno, poď. Pa. Dobre. Poď. Máš to. Tak. Dobre. Nice. To je top, že? Áno. OK. Takže ja môžem ísť toto. Pozoruješ na to? Ideš tam? Nejdem tam. Nejdem tam. Sa rozhodol. Nejdem to. Poď. Ale ak tu niekto preleze a vidí, že to je zábavné, Je to zabavné. tak ide. Sa nechal takto nabejtiť, že? Strašne sa nechal. Chlapče, je to 6B vonku. Ľava do hlbokého, tak. Pekne. Príruč to. Dobre, už ideš oproti. Ľavo noha, čierny. Tu je tickmark. Presne tam, presne tam. Drž. Nechaj si tam miesto na cross. Na flash pohode, no. Takto zostal a že chlapče, ja nemám jak dočahnuť do toho finishu. Tak som chytil iba, že takto, 2 prsty. Toto som si uvoľnil, toto som prichytil a iba, že dobre. Že ide, videl som to, kámo. Jak na Burden of Dreams je jeden prechyt, čo proste držíš takto. A jak tam dáš ľavú ruku, musíš pravý palec pustiť a tak tam ukazovať k ľavej. Ináč to nedrží, to je úplne crazy, proste taký detail skúrvený. Nazdar. A sa vás. Servus. Som minule už na to bol slabý, len som si to pozrel. Ktorú tu 7? Nie, to je 6B. Jak sa to? Totem. Totem. Totem? Také jamy ako... Áno, áno. Áno. Máme to.
Nice. Popiči, len škoda, že som tam bol pred tebou, pred kamerou. Pauza. To spojím. Poď. Krásne. Úplne nádherné. Dýchaj. Pri porode. Poďme. Poď. Ešte trošku. Tam, máš to. Poď, Bojuj. Poď. Pekne, poď. Poď. Tomu ver, poď. Erik, ťahaj trošku. Nech si tam hlavu nejebne. Postav sa. Lapče. Poď bližšie. Aby zletel presne hlavou na ten peň. Pekne. Nice. No dobre. No vidíš, pokoj v duši. No, a je to tam. Nice. No poď. Dobre. Poďme. Zle som si dal tie nohy. Poď. 20 bar. No a zapalil som si. Ale Ja už som vylezol na tú pekne. krmatku. Túto bambunu stúpiš Áno. a potlačíš sa len nohou. A je to jeden plynulý náčaj. Vystrieš ruku a nohou sa otlačí. Ďalej vyššie. No a čo teraz? Niečo s nohami musíme spraviť. Teta tam skracuje. Hej, veľmi. Ale nevedel som, čo mám spraviť znovu. Kámo, keď nechcem nám kaziť, kde to ľava. Lama? Poďme. Čo ti je? Potom asi napraviť nohy a pravou do spodiaku, ne? Áno. Dobre. Poď. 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 Pekne. Popiči. Rozmýšľam, že ja si to skúsim natočiť. Si to skúsim Kámo, natočiť. grcal som normálne, že ma boleli prsty. Už keď som chytil ten prvý. Poďme. Kámo, strašná pumpa, keď tam prídeš. Ahoj. Dovidenia. Máte ide Veľa preč. šťastia, zdravia. Musím ísť domov, žena volá. Koľko sessionov tomu hovoríš? Fúha. Ešte 3 aspoň. 2, 3. 2, 3? A určite, hlavne prísť na tie kroky, podľa mňa prídeme. Potom bude plus to tak celé naraz. No tak to určite. Podľa mňa ten bar, není ho treba na preles, ale bude ho treba na pauzu. Chvíľku sa môžeš, tam máš ten veľký chyt, vytraseš pravú, vymeníš, vytraseš ľavú, pokračuješ. Ale bangoro. Dobre. Bangoro. Kokot! His name is John Cena. Čovina. Je na ten ďalší? Podľava. A podľava.
Kámo, myslel si ho? Žiješ? Koľko ešte som ti ju tam dal? Poď. Poď. Je. Zle som bol! Erik tu zatiaľ robí upratovanie. Aj, trošku. A to máš zlú kefku, ne? Drátenú. To je dosť tvrdé. Len myslím, že to tam bolo písané, že drátené ne. Je aj takto. Poď. To je ono. Poď. Máš to. Nádhera. Utekaj. No čo, dochádza čas? Ďava, ty koko, dochádza, to je problém. Dobre, ešte 5 minút pauza a raz to skúsim. Strašne vám chceš spraviť to, že chytiť to a skúsiť to plesknúť sem. Z tejto nohy. Ľavej. Nie, do piče! Poďme. Poď, dýchaj. Wow! Dobre. Ne, ale po piči. Nevedel som, jak som chcel zareagovať, som povedal ne. Komfort prázdnej tašky. Komfort prázdnej tašky, 6B. 6B. Neskutočné. Sit start. Ale pekná cesta. Z dola prejdeš stienkou oproti madielka hore do hrany. Čo chceš? A čak, ale akože nespravím to aj tak, hej? Ale... Dobre, máme domov. Dobre? Dobre, však sme vybavení, jak ona. Teraz je mám vidieť, myslíš? Svietím? Sme vybavení, končíme. Peťa na mňa svieti, nech poviem niečo do videa. A prídeme na budúce však to dokončiť. Chalanom to išlo super. Aj tebe do piče, však čo? A ne, vlastne aj mne. Aj vlastne. Aj mne to išlo super.